Máš tu normálne iba MK a kačka, idiot. Aj ok. Aha, dobre, to bolo toto. Jaj, však ja debil. A nemôžeš ísť na moju polovičku. Dobre. Dobre? Dobre. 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 Tebe to dáva iba AKčka. Kámo, však si dostal 2 hlavy. Ani jednu, ani si ma neškrtol. Jasné. Rád, že crosshair som mal presne na tebe. Jasné, cheater. Som ťa zabil na Ale dvere. nemaj cheaty, prosím. Nemám cheaty. Jasné. No jasné. Že nemá cheaty. Nemám. Budem si pozrieť záznam potom, dobre? Len ty si lama, stále si lama, jak si ja bol. Jasné. Ale prečo cheatuješ? Počkaj. No, jasné. Som ťa počul. Prečo cheatuješ? Potom, že necheat. Zadvente si. Jasné. Nevieš, kde som. Jasné. Cheater. Viem, kde si som povedal. Zadvente si. Hráš alebo ne? Dobre. Beriem to tak, že áno. Ináč dostal si report. Ak by si Dobre. chcel vedieť. Dobre. Ale vieš, že vo workshop to neplatí, vo workshop mapách. Jasné. Dobre, super. Akože. Cheater jeden. No. Jasné, proste AKčko, ja to rage quitujem. Čiže si sa zdávaš a ideš tam alebo ideš? Nie. Áno, si sa dohodol. Kamo, ja? To koľko je to? Neviem. Asi do 13, jak normálne. Dostal hit, to nevie, je slab. Ale musíš 3 hry za sebou vyhrať. Nie, toto si povedal si jednu. Ty sám si povedal, že jednu. Jakú si rýchlo povedal. Ty si sám povedal, že len jednu. Jasné. Musíš 3 hry za sebou vyhrať. A ja iba jednu. Nie. Bojíš sa? Ty sa bojíš? Dobre, ale ty túto mapu pôjdeme 3-krát. Dobre. Musíš mi 3-krát po sebe vyhrať. Tak nečítuj potom. To je ľubíš, ja sa mi ľubí, jak hovoríš, že čítujem. Bo to by si nečítoval. Jasné, cheatrík, jeden. Bez cheatov by si nič nevedel. Dobre, máme prvú hru za sebou. Čiže 1-0. 75% headshotu, tyku. No a potom si nečítuješ, snívaj ďalej. Prosím teraz. Jasné, cheater. Jasné, Kde kempíš zase? Dobre. Teraz budem, že tuk. Čo ti Klika, dobre. Ako retardovaný, že čo Ale aby si vedel. Jasné. Aj tak sa dá. Debilom praje šťastie. No, to ver.
Na poslednú gulku. Super, super. Ježiš, ľubak. Keď má cheat, bez cheatov by nič nevedel. Nej som ty, neboj sa. Máš 300 FPS-ok. Dobre? Nemám. Potom, preto mi to nejde. Ja mám 240, ja mám ešte menej. Máš horký komp. Však mám, napriek tomu vyhrávam. Vidíš, komp, ty musíš mať tak málo. No. Ty si musel mať to? Mám 54 HP, ja som ešte nad polovicu. Ale jak to, že hneď vieš, kde som? Však pozerám sa, nie? Jasné. Pozeráš na cheaty akuráta. A pak, že necheatuješ. No určite. Však si stál na mieste, čo nie? No určite. Tá bola. Dúbko. Ty si taký jak bot, proste taký na tréningovku. Kámo, ale prečo v realite tak ujíjam cez tú stoličku aj to? Ty si jak dedo proste. Jasné cheaty. Koľko mu zostalo, toľko ani ja, on nevie dať mne. Jasné, jak sa nám dostali, povedz! Nevie to. Zemkou som ho zabil. Ne, ja mám M-ku. Nej, dobre. Tá bola. Dobre, 2-0 zatiaľ. Posledná hra. 72% headshot. Nebolo to také. Také neviem. Tam ale prečo? Tu, keď som tu na pohodu, to tam lítal na tej staničke. Aj v hre. Budem musieť končiť, lebo chytám nervy už. Hysák chytám. Posledná hra. Koľko? 68, tak som ešte dobré. Pekne, pekne. To musíme low jak svinia. Dobre. Ani raz som sa netrafil do tvojej hlavy. Ani raz som sa netrafil, dobre, Mikla. Koľko máš?
No môžeš. No, ale vím, aj sa Tam ale trhá sa mi tu docela. Akože aj mne, ale nestiažujem si. Jasno. 3-3. Musel som to robiť trošku napínavejšie, vieš. Nechcel som, aby si hneď plakal za začiatku, aby si to nerečítal. Pekne, pekne. Ty musíš mať strašne. Aj ty. Vlastne na západ teraz, jak si ho. 5? Čo? To koľko som ti po jednom náboje uberal? Koľko si uberal po jednom? To ja viem. Kámo, vieš koľko mi zostalo po tých prvých dvoch rán? No. Že 5. Koľko máš? Ty si musel mať Kámo, málo. ani raz? Cez stenu ani raz? Ani raz, čo chceš? To je posledné. No však áno, práve. Preto som chcel hovoriť, že to takého musí byť také napínavé. Jasné. Nemohol sa posunúť tie 2 mm, aby dostal hlavu, že? Vieš čo, ja som sa naučil toto. Používať recoil. Že či Free Fire. Aj recoil vlastne. Easy. Jak to? No však lebo 9 plus 5 je koľko? 14. No? No a asi neviem jak to je, ale tak hral som, nesťažujem si. A to bolo napínavejšie, lebo som ťa nechával, vieš to, preto si vyhral, takže musíme ísť preto ešte jednu a potom budem končiť. Nie. Povedal si 3 hry, ja to berem. Dobre. Končím.